Pri prezeraní sociálnych sietí sa človek môže často cítiť ako na ezoterickej, motivačnej prednáške. Hmíri sa to tam vysmiatými fotografiami, citátmi a prázdnymi radami, ako napríklad zameraj sa na dobré veci, usmievaj sa, či neboj sa byť šťastný. Tento fenomén má už svoj názov. Ide o tzv. Toxickú pozitivitu. Toxická pozitivita vyžaduje, aby si človek vždy a za každých okolností zachoval veselý prístup a myslenie. Psychológovia upozorňujú, že takáto pozitivita býva aj škodlivá, ak je neúprimná, nátlaková alebo popiera prirodzené ľudské pocity úzkosti, strachu alebo smútku. Mm-hmm. Toxická pozitivita. Tuto iba, ja vždy som považoval, že to postovanie tých citátov ja považujem za prvý znak depresie, ale mne sa stalo asi pred pol rokom, že mi ukradli, no. Smej sa, ale mne ukradli konto. Moje facebookové konto mi niekto ukradol a dokonca zmenil meno. A aj mi písal, bol to nejaký hacker z Turecka, tak som mu písal, a neviem turecky, ale on mi potom odpísal, lebo začal vymazávať videá moje, zmenil názov a normálne ja som mi písal, že mi to vráti, keď mu dám $400. A ja som normálne ako, že $400 má hodnota mojho profesionálneho života. Všetky moje fotografie, videá, 20,000 fanúšikov, celý môj život, kariéra, 10 rokov má hodnotu $400. Volal som na políciu, hovorím tomu policajtu, že počúvajte, ukradli mi facebookovú stránku. A ten policajt, len stránku alebo celú knihu? Tak som povedal, viete čo, už som ju našiel. Je tu vedľa mňa, on že rád som poslúšil. Takže... Áno, ale ako hovoríš, ten smiech naozaj toxický môže byť niekedy škodlivý, niekedy až nebezpečný. Stalo sa, môj otec v Ružomberku maturoval, v Ružomberku sa to stalo, bol teda na gymnáziu a mali profesora, ktorý keď prišiel do triedy, hovoril vtipy a celá trieda sa ohromne zabávala a on mal najradšej tých študentov, ktorí sa smiali najviac. A raz prišiel neuveriteľne nahnevaný, bez nálady do triedy a hneď vyvolal jedného otcovho spolužiaka, povedal gruska k tabuli. Gruska čítal pod lavicou detektívku, takže to nezaregistroval. Môj otec ho tak nenapadne drgol a on si myslel, že to je pokyn, že sa má začať smiať. Tak sa začal strašne reotať. A ten profesor povedal, na čom sa smieš, Gruska? A on povedal ešte uprostred obrovského smiechu, ja som lepší vtip v živote nepočul. Ale ja sa, keď takto strašne vyzerá tá toxická pozitivita, no, tak ja sa desím toho, ako môže vyzerať toxická negativita. To musí byť niečo hrozné. A o tom stave, že ako sa človek má a ako sa má správať k životu, mám kamaráta, ktorého keď sa opýtajú, ako sa máš, fantasticky a neustále sa to zlepšuje. Ja hovorím, teba budú strašne nenávidieť všetci. Ale voľa, kedy za totality si budete možno pamätať, že keď bola otázka, ako sa máš? Dobre, no to musíš byť pekná svinia. Takže... Ale to máte pravdu v tom, že ono ani tie výroky nefungujú. Podľa mňa sú naozaj veľmi škodlivé, lebo ja som si len pár vyťahol, že fakt, keď si zoberiete prvý, cesta je cieľ. No niekeď 20 rokov staviame diaľnicu k nám na Vyko, do Košice. Ďalší. Tiež sa aj z maličkosti. No čo má na to povedať Miško, ktorý si už 10 rokov odkladá, aby si zväčšil prirodzene? O neboštíkoch len v dobrom. No, o neboštíkoch len v dobrom. Náš pán poslanec Marian Kotleba sa toho veľmi držal pri Hitlerovi a hneď 4 roky dostal. Takže ja si myslím, že treba sa na to pozerať skôr, keď si dávate čo najmenšie očakávania, vtedy sa viete zo života naozaj, naozaj tešiť. Ale zle si to povedal, Tomino, lebo si porovnávaš Kotlebu... Nie, to sú maličkosti pre mňa. Tam ma zaujalo, lebo si porovnal Kotlebu s Hitlerom a to je podľa mňa nezmysel, lebo je pre medzi nimi obrovský rozdiel, ako Hitler napísal knihu.